Vítajte v čaroslovníku. Ak by sa vás niekto opýtal, či existujú čarodejné slová, ako by znela vaša odpoveď? Samozrejme, že existujú. Kde vyhľadať také slová? I hneď sa to dozviete, začína sa čaroslovník. O to ten najčaroslovníkovejší. Dnes sa naučíme čaroslovné slovo vynálezca. Bolo to ešte pred naším letopočtom, keď Mišov detko vynašiel koleso. Aspoň to tvrdí. Hneď potom vraj vyrobil drevený koč a precestoval celý svet. Tak vlastne dokázal, že Zem je guľatá. Jediný problém je, že mu to nikto neverí. Neexistuje o tom žiadny písomný dôkaz. Mišo je vynálezca, ktorý si takúto chybu nedovolí. Vie, že každý nový vynález musí byť okamžite zaznamenaný. Preto si všetko vždy zapisuje. Jeho nápady si nikto privlastňovať nebude. Napríklad z dáždnika zhotovil košík na ovocie, z hrnca na polievku urobil bubny. A nech ani nehovorí, že vymyslel vankúš, na ktorom sa dá sedieť. Položí ho na stoličku a je z nej hneď kreslo. Génius. Má to všetko pekne zaznačené v školskom zošite. Detko len nedbalo mávol rukou. A prečo nevymyslíš niečo naozaj užitočné? Ako napríklad čo? Palicu na priťahovanie vecí. Mišo sa na chvíľu zamyslel, potom luskol prstami, schňapol detkomu palicu, otočil ju hore nohami a chytil za druhý koniec. Tam, tararatata, už to mám! Slávnostne vyhlásil. Hle, zohnutou rukovecou môžeš k sebe pritiahnuť čokoľvek. Skús to. Detko sa hneď pokúsil pritiahnuť noviny, ale zvalil lampu. Potom chcel zmeniť televízny program, no televízor spadol na zem. Nakoniec, keď si chcel pritiahnuť papuče, rozbil porcelánovú vázu. V tom do izby vhupol Mišov otec. Keď uvidel neporiadok, skoro ho porazilo. Stalo sa to kvôli Mišovmu nedokonalému vynálezu. Ospravedlňoval sa detko. Pozri, všetko má zaznamenané v zošite. Otec zazrel spod obočia, vzal zošit a začal nahlas čítať. Palica na priťahovanie vecí. Detkov nový geniálny
vynález. Mišo sa len šibalsky usmial a vyšiel von skontrolovať, či je zem naozaj guľatá. Teraz, keď ste sa naučili nové čarodejné slovo, vyzývam vás na čarodejnícky súboj. Vedeli by ste odpovedať na nasledujúce čaroslovné otázky. Ktorých vynálezcov poznáte? Aký je váš obľúbený vynález? Vynašli ste aj vy niečo? Odpovede zašlite na čarodejný e-mail čaroslovník@gmail.com. Do čaroslovníkovania.